Co mluvíš s mojou holkou? A co si uděláš? Co? A to voda je super. Kto je väčší? Ríša, aby som to zmazal. Som ochotný vám všetkým podať ruku na ospravedlnenie. Mám sa od teba veľa čo učiť v svojom starstve. Janko mi o 12. zavolal, o 1. som sa dal do auta a som v Chorvátsku večer, takže asi toľko by som k tomu povedal. A som zvedavý, čo toto bude. Ale izbička vyzerá úplne akože luxusne. Aj celá vila, to vám ešte natočím. Keďže som vám to ešte neukázal zvonku a to, čo sa nachádza dole, tak idem vám to teraz všetko ukázať. Nachádzame sa pri chode a ideme ďalej. Máme hlavne ako takú malú kúpeľku, je tu dokonca pračka so sušičkou, potom tu je nejaká práčovňa, by si niekto chcel niečo vyprať, vysušiť. Tu je schodisko hore, tam máme dva izby, tu je kuchyňa už zabydlená, tady máme obievák, v ktorom moc času sme zatiaľ ešte neboli, ako môžete vidieť, hej. Tu nám má izbu Janko so Sapčou, tady som ja, keď idem nahoru. Tu má izbu chlupák a tady mám izbičku ja. Keď budete makať, tak môžete si toto dovoliť. Nie, dobre. A kurzy vám predám až potom. Rovno asi voľno na balkón a toto je podľa mňa úplne najlepšie na tom všetkom. Pretože tu si môžete úplne krásne počilovať. Je tam ešte aj grill, neviem či ho využijeme vôbec, ale podľa mňa by to tu bolo úplne super si tu niekedy večer úplne takto počilovať a pogrillovať. Tu sme spredu, takže ako môžete vidieť, tu máme auta. Všade okolo domu je umelý trávnik, Lupak už si tam pripravil miesto na cvičenie. Tam je ešte bránka pre nejakých futbalistov aj s loptou. Dominanta celej tejto vily a najkrajšia časť je tento bazén, ako si môžete všimnúť, proste je to nádhera. Potom z každej jednej izby je potom ešte prístup sem na terasu. Ja som zvedavý, čo budeme robiť ďalej, pretože nikdy som nebol v Chorvátsku, je to divné, ale nebol som nikdy tu nemám vôbec šajny, čo sa tu dá robiť, alebo niečo, takže som zvedavý, ako to dopadne. Teraz máme asi v pláne buď ísť k moru, alebo sa niekam najesť, takže uvidíme, budem vás informovať. Ríšo, drž sa ďalej od chlupáka, nevyzerá to dobre na videu. No, oveľa väčší ako chlupák, to je vidieť. Kto je väčší? Ríša, aby som to zmazal. Ako tvoj kamaráti vrajím, že to neuložilo. Damn! To vlastne nebudú žiadne tvory, neviem. Kámo, boli útoky žralokov a nerobím si piču. Boli fakt v Chorvátsku útoky žralokov. What? Kámo, bol som v Chorvátsku s Denisou a so Zdeňkom. A kámo, vošiel som do mora prvý deň, pichol som si oješka. Som skočil bolesťou, skočil som na druhého ježka, išiel som vybehnúť z vody a stúpal som na tretieho ježka. A kámo, som zaprisal, že nejdem do tej spičenej vody, tak som išiel na nafúkovačku. Po 20 minútach ma to prifúklo k nejakému random brehu, tak som zobral jeden prst, že sa odrazím, pichol som do ježka. Nice. Tak som sa zaprisal, že ani toto už nejdem robiť, ale potom ma ukecali na čln a šli sme na čln, kámo. Na člne sme došli na ostrov a tam bola taká skalka s vodou, ale nie akože more, ale akože voda proste oddelená od mora. Ja som si do toho lahol a štipla ma medúza. Poď 3, 2, 1, hop. Chceš štipný záber na video? No. Ja som sa ťa spýtal. Buď ma teraz vypne a dostanem infarkt. Som trénovaný v prvej pomoci. Fúka sa do riči, že? Ale tá voda je doslaná. To je divné v mori, že? Hej, to až také hrozné, jak som si myslel. Vždycky môže byť hus. Pláž máme za sebou, bolo to celkom fajn, snáď nebudem celý červený. Teraz máme v pláne ísť na vilu. A za 20 dní je Sweglit Day. Toto video už je dávno po Sweglit Day. To je dôležitý sval na páku. OK. Práve sa
nachádzame v gyme, ktorý stál vstup 10 € a je tu doslova, že 5 metrov štvorcových a najhoršie vybavenie, ktoré som kedy videl. Takže mením svoj názor, máme za sebou tréning a stalo to za tých 10 €. Pretože... Pardon. Neviem, či to bola majiteľka, alebo len... To ti páčila Eliška, čo? Hej, kámo, ten zádok, to bolo neskutočné. Za to by som kľudne zaplatil viac ako 10 €. Koľko by si dal na OnlyFans, keby mala? Možno aj 12. Yeah, boy. Koľko bolo 5,2? Ja to čenie století. You see, petting the dog is one of the most relaxing things you can possibly do. Mihi, pusť. No a teraz. Yes. A je tu otvorený plot. Mám to. Yes. Miu sa teší, to je hlavné. Že Miu? Môže byť. Práve sa nachádzame v Zadare. Ideme do nejakého historického centra sa pozrieť, čo tu všetko majú za asi pamiatky alebo pekné miesta. Potom najskôr pôjdeme niekde k moru, alebo čo to tam je. A nakoniec si naplánované nejaké fitko. Ja dneska nebudem môcť cvičiť, aby som nechorel, takže skúsim len natočiť, aké pekné miesta tu sú. Práve sa nachádzame na nejakom rímskom fóre a je to asi toto. Oh my god! Wow! Som dál, pičo. Prečo ma rušíš? Ospravedlňujem sa všetkým 3 sledujúcim. Som ochotný vám všetkým podať ruku na ospravedlnenie. Uvidíme, či to splní. Dobře víš, že jich tam bylo 5. Červená Eliška. Eliška. Eliška, pozeraj Elišku. Ahoj Eliško. Zdravím 1/3 diváků Elišku. Stop it. Celý ruchny. Ja som to teraz pochopil. Co robiť? Teraz, fakt? Akože more cesto ide a hraje hudbu. To je cool. Ako v živote som si nemyslel, že niečo také môže fungovať, ale hraje to dosť nahlas. Takže tu nás sa nachádza aj Greeting of the Sun. Na fotkách z Google to vyzeralo, že v noci aj ráno to asi svieti a fakt akože krásne fotky si tu vieš potom spraviť. Neboj, Ríšo, časom tiež budeš mať svoju mušlu. Takže idem vám predstaviť môj prístav. Tieto všetky lode, čo tu vidíte, sú moje. Wait a minute. Keď raz budete makať a kúpite si môj kurz, tak môžete niekedy tiež mať niečo také. Stačí ísť na link v popise a zaplatiť 20 € vstup. 20 000 eur. To je len predplatné, vieš, že ešte nebudete mať prístup k tomu kurzu, ale ak niekedy vyjde, tak budete prvý, kto sa k nemu dostane a budete mať obrovskú výhodu oproti tým ostatným. Takže ja by som to bral. 20 € to je v podstate nič, to dáte za kávu. Tam je napsaný since 1943, takže od roku 1943. Že je ten Starý pes. pes, no? Ale dobre si tam čuluje. Remy, sit. Speak. Fuck. Good boy. Už sa vracame späť k autu a neviem, či sa pôjdeme niekam najesť, alebo máte v pláne ísť rovno do gymu. Každopádne Zadar je celkom pekné mesto. Neviem, sme dostal asi ten orgán s volom. Vůbec si nemluvíš na mě, Ryšu. Ja som si myslel, že Za mnou začne něco brblat a co? Co říkáš? ako pravý influencer by si mala byť zvyknutá, že sa ľudia rozprávajú. Já nejsem zvyknutá, že to děláš Nikdy ty. sme to nerobili, vieš? Nikdy si sa nerozprával s kamerou? No nie, že idem s 5 kamarátmi a polku času sa bavím s kamerou, to som nikdy nerobil. A to sa tým živím dobrých 7 rokov. Koľko sa tým živíš, ty, Ríšo? That's a lot of damage. Já jsem to dělal dřív.
Ale natáčal si vlogy, že? No. Janko nevie, pretože to nerobil nikdy, ale ja ho to naučím raz. Mám sa od teba veľa čo učiť v influencerstve. Neviem, ako mať 100 views na video, aj keď som ho dal neverejné, malo by viac. To vyzerá výborne. Ešte sme k tomu dostali takéto chleby. Neviem, na čo to tam je, ale je to dobré. Dobre chuť. Máme tu ďalší krásny deň. Práve som na ceste na pláž, ale chcel by som ešte zo včera spomenúť, že v tej reštike, kde sme boli, bolo fakt, že úžasné jedlo. Určite odporúčam každý, kto išiel do Chorvátska, do Zadaru. Tak ono to bolo v podstate hneď vedľa toho City Gymu, v ktorom sme boli. A volalo sa to tam Bistro Gušty. Fakt asi najlepšie, čo sme tu zatiaľ mali. Ja už vidím more a snáď natočíme aj nejaké dronové zabary konečne. Moju obhajobu. Ešte to není letná forma, ale dáme tam tomu ešte mesiac, dva katu a určite to bude lepšie. Bazén mám za sebou, už môžem iba vylihovať na lehátko a polovať sa. Neviem ľudia, ale podľa mňa je v Chorvátsku nedostatok melónov, pretože som prešiel tu v okolí všetky obchody a žiadny melón. Jediný melón, ktorý som našiel včera po 4 dňoch, čo sme tu bol v Kauflande v Zadare. Takže pôjdem si ho o chvíľu užiť hneď potom, čo si tu trošku poležím na slniečku. Oh my god! Takže vítam vás takto večer. Toto je predposledný deň našeho výletu. Jediné, čo som chcel v tomto zabere zachytiť, je tento nádherný bazén. Sledujte, ako to vyzerá proste večer. Je to krása, mohol by som sa do toho pozerať celé dni. Neprestalo by ma to baviť. Dúfam, že sa vám týchto pár dní páčilo. Toto bude, si myslím, že posledný vlog. Už nemám ambíciu asi točiť ďalšie vlogy. Dúfam, že sa vám aspoň trošku páčili. A snáď ešte niekedy. Čauec.